Po roku sú tu zas šťastné a veselé Vianoce. A čo vám prajú moji študenti z online klubu Slovenčiny Jazykové Fitko? Prajem krásne a покойне святки. Хотіла б сум, аби була енергія на нашій землі, смирована к творінню, не к ніченню. Желам všetkým людям на цілому світі здравия, ласки, а миру. Нех всі важимо те, що маємо, нех са навзаєм почуваємо, а дякуємо весміру за скусеності, які нам живот принаша. Щастне, а веселе. サンフランシスコよりこの大切な季節に、家族や大切な人たち友人たちと共に過ごし、未来の世界平和を願います。あなたの心と体が平穏、無事、健康でありますように。Zo San Francisca my prajeme vám všetkým svetový mír, kým sme spolu s dôležitými priateľmi, rodinou a ostatnými. Modlíme sa vám, že s telom a srdcom máte zdravie a pokojnú bezpečnosť. V minulosti bojovali naše krajiny na hroznej vojne, ale teraz Amerika s Japonskom sú priatelia a veríme to, že deti a vnúčata nepriateľov budú sa kamarátiť. Poďme na to. Veselé Vianoce, Merry Christmas, stášný nový rok a akemashite omedetou gozaimasu. Vánočné ráno a snehu je málo, doba sa zmieni, dá sa bude to áno, tak učím sa švičnú stávu. Pivo, prepač, ale ja mám stále. Zapínam fitko, nám dobre sviečania, že ľudia sú lepší a moc je učenia. Zde stal pokoj, žiadna náhoda. Stal sa tu zázrak, je vánočný pohoda. Je pohoda. Slova hodím za hlavu, myslím jeden tabulku a ľúbim Slovenčinu, na slovensku pohodu. Slova hlave odsučím, nech tento deň neskončí. Stredná slívka večera je slovenská pohoda. Je pohoda. A čo nesmie chýbať na štedrovečernom stole vo vašej krajine?